Jídio, vec 1.6 baby. Pre všetkých, čo sa radi vyvážajú, čo radi sedia buď vpredu, alebo vzadu, alebo vedľa vodiča, alebo za volantom, to je jedno. Jebať MHD, my sa vozíme v autách. Sedíme v aute a je nám dobre, je tu dosť miesta, môžem sa oprieť. Pomalá jazda, otvorené okno, nech sa páči. Takto môžem jazdiť v kuse dokola jak na kruháči. Ideš, branči? Kila korec jazdí rád a veľmi často. Ne busom ani električkou, ale auto. Sedím za volantom, vedľa mňa je bihári. Počúvame hudbu nahlas a jazdíme pomaly. Čapujem benzín do auta a bonga do systému. Kľúče od auta sú pre mňa kľúče od systému, lebo vždy keď mám vozítko, všetko je bližšie. A keď sa môžem voziť, na čo by som išiel? No ne. Odkedy mám auto, som lenivý jak svinia. Aj keď na ceste sa trase ako rozeganá skriňa. Vyvážam sa po meste, vychutnávam si to večer. Keď budem mať na to, tak si kúpim niečo väčšie. Sedíme v aute, počúvam hudbu, vyvážam sa po ulici, mám piči. Sedíme v aute, balím paličku, fajčím galaktickú charičku. sedíme v aute, Vypúšťam obláčiky z okna a obzerám si kúsky. sedíme v aute, Vtedy mám po zvyku počúvať kvalitnú muziku. Rúčime sa nočným mestom na mojom dízli. Nechcem červenú, nechcem, aby ma stopli fízli. Keď ja tak rád bývam extrémne rýchly a ešte menej rád platím pokuty zeleným do ruky. keď vidím fízlov, spomalím a dám si pás. Nemám pre nich peniaze a nemám na nich čas. Snažím sa tváriť ako nenápadný šofér. Snáď ma nezastavia, som sfajčený jak štofer. Najradšej zo všetkého jazdím v noci. Tmavé ulice a kľud, to je krásny pocit. Jazdím pomaly k fíz, len si krúžim. Fajčiť za jazdy, áno, to ľúbim. Keď mám dobrú hudbu v aute, není dlhá žiadna cesta. Je to jak droga, ktorú vyskúšaš a nechceš prestať. Môžeš ju vychutnať.